Vítajte u меня na podcaste Svetlo cez Svetlanu. Ja dnes mám neobyčajného hostia. Denisa, vitaj. Svetlanka, ďakujem ti za pozvanie a pozdravujem poslucháčov. Ty si neobyčajná aj tým, že ty si už emocionálny tréner. Presne tak. A ja chcem sa spýtať, pár otázok pripravila na teba. Keď vstupovala k našemu kursu, aké očakávania mala? Ďakujem za otázku. Vstúpila som do 10-dňového kurzu emocionálneho výcviku asi rok dozadu, v júli 2025. A bolo to obdobie môjho života, kedy som túžila po zmene. Potrebovala som sa viacej zastabilizovať pracovne aj osobne. A hľadala som príležitosť a spôsob, ktorým si zmením v podstate vlastnú vibráciu, pretože ja už cítim a vnímam, že na akýkoľvek rast v našom živote si potrebujem zvýšiť svoju vlastnú vibráciu. No a keďže život ma naučil nemať očakávania, tak ja som išla bez očakávaní do takéhoto kurzu. Super, ja mám ďalšiu otázku. Denisa, čo te najviac prekvapila v našom 10-dňovom kurse? Čo ma tam najviac prekvapilo, je jednoduchosť. Pretože ten kurz prináša 10 dní výcviku s rôznymi technikami a človek nevie, do čoho ide. Ale keď som zistila, že každá technika je veľmi jednoduchá na používanie do každodennej praxe, tak ma to skutočne potešilo. Som veľmi rada, že teba to tešila a myslím, že aj doteraz to teší. Tak. Mám aj tretiu otázku. Ktorý konkrétny cvik tebe sa zapamätal najviac? Mne sa páčia všetky cviky a ja si ich používam v každodennom živote všetky. Ale mám niektoré obľúbené. Najviacej sa mi páči práca s médium ako voda, pretože voda má pamäť a takisto taká vedomá tvorba cez slovo. A ja teda spájam tieto dve techniky, pretože programujem si vodu cez slovo. Čiže ja prezradím trošku takto a zároveň je to pre mňa v podstate každodenná technika. Tuto používam úplne, že každý deň. Som veľmi rada, že doteraz používaš. Mám ďalšiu otázku. Čo nové pri seba si uvedomila, že otvorila akoby novú Denisu? Veľmi dobrá otázka. Keď som vstupovala do kurzu, tak som žila strach. Proste som cítila, že sa niečoho bojím a nevedela som, čo mám s tým robiť. A nová Denisa nosí v sebe odvahu, väčší pocit bezpečia, väčší pocit radosti a hlavne viem kontrolovať svoj vlastný strach. To je fantastické. To znamená, teraz už oveľa ľahšie robíš tie zadania alebo tie predsavzatia, čo naplánuješ. Už nemáš toľko rozmýšľania v svojej hlave, urobiť to, neurobiť, ísť do toho, neísť do toho. Je to tak? Je to o sebavedomí, áno, súhlasím. Tento kurz vám vie dať aj pocit istoty a vedomého samej seba, proste také ukotvenie, uzemnenie. A čo by som akože vyzdvihla je, že takéto uvedomenie, že ja vlastne nepúšťam ten strach, aby prevzal kontrolu nad môjim životom. Pretože jedna z techník, ono ich je tam viac, ale napríklad tú jednu, ktorú mám v myšlienke, nás učí, ako vieme zastaviť tú myšlienku toho strachu a vieme ju vlastne otočiť do niečoho opozitného a zvíťaziť tak nad rozhodnutím, čo sa nám bude diať v tom živote.
Super. Mám ďalšiu otázku. Čo ti najťažšie sa darilo v tomto 10-dňovom kurse? Aká technika ti na začiatku nešla, nedarila? A to je krásna otázka. Väčšinou sa nám nedarí v tom, kde náš rozum nám nedovolí sa tam vidieť. A ja som sa nevidela v pozície kráľovnej. Ja som si nevedela predstaviť, že čo je to cítiť sa ako kráľovna, pekne pôsobiť ako noblesne, ozdobiť sa. Mám rada sa starať o svoje telo aj o seba, ale predsa len kráľovna koná z takého prirodzeného ja, kde sa cíti v rovnováhe, kde sa cíti dobre a kde si dovolí aj spomaliť a povedať si stíham, toto nemusí byť hotové, toto urobím vtedy, toto mi pomôže niekto spraviť. A ja teda milujem túto konkrétnu perlu, poviem, alebo techniku, pretože mi dovoluje vlastne sa vrátiť do tej podstaty. Super. A chcem ešte sa spýtať. A všimla, že už aj blízka rodina na teba videla nejaké zmeny? No, tak hlavne si to všimli moji priatelia, s ktorými možno mám bližší vzťah, alebo aj takže susedia, ktorí ma vidia možno častejšie než rodina, ktorá býva ďalej. A oni spozorovali, že žiarím. Mne normálne to okolie povedalo, že ty čo robíš? Veď z teba ide taká radosť, úsmev, a tá žiara, taká proste, že vyžarovala som energiu, tak toto si všimlo okolie. Mám ďalšiu otázku. Čo pri teba v tomto kursi robila môže byť najväčší problém vnímať, že treba to robiť v každý deň, alebo pracovať nad sobou? A ja som nevnímala akoby problém v týchto povinnostiach praktizovať tie techniky, pretože v momente, kedy som sa ja prihlásila do kurzu, ja som vedela, že ten osobný posun v tom pracovnom alebo osobnom živote je len v závislosti od toho, ako si zvýšim ten svoj postoj, tú vibráciu. A ja som vedela, že tie techniky, keďže boli jednoduché a sú jednoduché, tak my ich vieme zapracovať do života v podstate počas veškerého bežného dňa, počas práce, počas fungovania, upratovania, varenia. Čiže ja tu nevnímam nejaký problém toho, že kedy ich budem aplikovať a tak ďalej. Skôr idem v súznení a doslova netvrdím, že všetky tie techniky aplikujem úplne každý deň, ale ja si vyberám tú konkrétnu, ktorú potrebujem na danú situáciu. Výborne. Denisa, povedz, aký návyk ty používaš až do dnešného dňa a tak v bežnom živote? Tento 10-dňový výcvik ma naučil jedno také takú čarovnú techniku, ktorú vlastne používam veľmi často a používam ju tak prirodzene v rámci dňa. A to je vlastne odovzdávanie superlatívov rôznym ľuďom, aj zvieratkám, aj hocikomu chceme. A je to o tom, že vlastne v našom 10-dňovom výcviku neexistujú negatívne vety. My tam máme priestor len pre to pozitívne. To znamená, že ja keď napríklad niekoho stretnem, kto je zamračený alebo kto nemá zrovna svoj deň a svoju náladu, tak môjim takým zadosť učinením a takou radosťou, mne to urobí radosť, je, keď tomu človeku zdvihnem náladu. A ja vlastne spravím to, že ja mu poviem, aký si krásny, si milovaný svojou rodinou, si úspešný, si zdravý, a tebe sa vo všetkom darí, ty máš v podstate iba dobrých ľudí okolo seba, ty zarábaš veľa peňazí a ty si v podstate šťastný človek. Takže ja mu takto šplechnem takú ako proste energiu slov. Áno, energiu slov a ten človek je v šoku. Ale zároveň
zostanú ľudia prekvapení, ale je to proste také pohľadenie tej duše. Takže toto je pre mňa taká mágia, táto z techník. Tento človek teba aj zapamätá viac a bude aj chceť s tobou sa stretnúť aj nadále. Pretože to, čo ty mu odovzdala, určite nikto tak nerobí. Ďakujem, súhlasím. Denisa, ďalšia otázka, že komu by ty túto techniku a tento kurz by odporúčila? Máš v svojom okolí takýchto ľudí? Tak takíto ľudia sú všade. Ja si myslím, že tento 10-dňový výcvik emocionálneho intelektu je vhodný pre ľudí, ktorí žijú svoj duševný osobný nepokoj, ktorí žijú smútok, nejakú bolesť, ktorí žijú takú neistotu v sebe a potrebujú sa cítiť lepšie, potrebujú cítiť bezpečie, dôveru, chcú vysielať radosť a chcú sa vlastne pohnúť z takého bláta, v ktorom sa zasekli a nevedia sa z neho postaviť, hej? Že sú na križovatke a nevedia, či doľava, doprava, ktorým smerom sa vydať a chcú proste zmenu v živote, tak presne pre takýto typ ľudí je vhodný takýto 10-dňový výcvik. Ja mám ďalšiu otázku. Denisa, v akom momente ty sa cítila, že chceš aj ty stať trénerkou? Keď som skončila tento 10-dňový výcvik, tak to je taká obrovská vlna energie a radosti, že ja som si vtedy povedala, že toto je učenie, školenie alebo výcvik, ktoré si želám, že nikdy nechcem skončiť. To sa mi stalo prvýkrát v živote. A vtedy ma tak napadlo, že aha, tak tu je možno